Extrémne horúčavy a silný vietor spôsobili na juhu Európy obrovskú vlnu požiarov. Len v Grécku ich zaznamenali 50. Ten najväčší vypukol na ostrove Zakynthos, kde zostalo na pláži uväznených asi 70 turistov. Slovenskí občania medzi nimi nie sú. Všetkých postupne evakuovali na člnok do bezpečia. Požiar naďalej trápia aj ďalšie krajiny. Oheň už zničil desiatky tisíc hektárov porastov v Taliansku a Francúzsku. Tam sa škody vyšplhali až na stovky miliónov eur a živel si vyžiadal najmenej 8 obetí. V Španielsku sa väčšinu požiarov, ktoré zúrili na severovýchode krajiny, podarilo dostať pod kontrolu. Japonsko zase trápia silné dažde, ktoré na mnohých miestach spôsobili obrovské záplavy. Najviac postihnutý je ostrov Kyushu, kde zosuvy pôdy pochovali už 10 ľudí. Centrálnu časť krajiny zasiahlo tornádo, ktoré zničilo vyše 120 domov a prevrátilo desiatky aut. Francúzsky prezident Nicolas Sarkozy s úsmevom na tvári opustil parížskú nemocnicu. Podrobil sa tam mimoriadnej zdravotnej prehliadke potom, ako počas rekreačného behu odpadol. Vyšetrenia však nepreukázali žiadne problémy. Lekári, ktorí pripísali chvíľkovú slabosť únave, mu odporúčili, aby niekoľko dní odpočíval.